Môžem teraz to ako na dálku? Počkaj, nie. Čau. Ahoj. Ľubeš, poď, Kari. No? Poď sem, poď vynes niečo. Poď. Kari. Daj mu niečo, ne? Kari, poď. Hopi. Nechce. Nechce. Poď sem. Všetko najlepšie. Ďakujem. Poď sem. Zavni si. To je dobré. Poslušný psík. No, super. Hodný. Tu máš mákaj. Píšku, ty na teba nemám. Nechce on. No, poď sem. Kari, no. Kari! Je dobrý. Ideme. Čaute. Ahoj. Thank you.